Po včerajšom prechode studeného frontu sa vzduch vymenil, schladil a oblačnosť sa zmenšila. Dnes sme už mali krásnu, takmer jasnú oblohu s teplotami, ktoré popoludní vystúpili na 18 až 26 stupňov. Dobrý večer. Zlepšenie počasia priniesla na Slovensko tlaková výš, ktorej stred sa presunie z pobaltskej oblasti nad západné Rusko a od severovýchodu bude ovplyvňovať počasie u nás počas celého predĺženého víkendu. Po zadnej strane tlakovej výše k nám postupne začne prúdiť od juhozápadu až juhu opäť teplý vzduch. Zajtrajšie teploty sa zatiaľ vyšplhajú na 21 až 26 stupňov, ale v ďalších dňoch bude ešte teplejšie. Ak sa vyskytnú zajtra zrážky, tak len výnimočne a budú slabé. Vietor bude fúkať slabý, východný až juhovýchodný rýchlosťou do 25 km za hodinu. V skorých ranných hodinách sa budú v údoliach, prípadne v okolí vodných plôch tvoriť lokálne hmly. Jazdite preto bezpečne a so správnym osvetlením. V noci bude jasno až polooblačno, miestami aj zväčšená oblačnosť, a to najmä v južnej polovici Slovenska. Nad ránom sa ojedinele vyskytnú spomínané hmly. Do rana sa ochladí na 15 až 10 v dolinách a kotlinách do 6 stupňov. 16. september patrí Medzinárodnému dňu ochrany ozónovej vrstvy, ktorá nás chráni pred škodlivým slnečným ultrafialovým žiarením. Slnka si užijeme zajtra dostatok, ale jasná obloha to celkom nebude. Na západnom Slovensku bude obloha polooblačná, prechodne až oblačná. Slabé prehánky sa vyskytnú len výnimočne. Teplota vystúpi na 24 až 26 stupňov. Na strednom Slovensku sa z rána vyskytnú lokálne hmly. Cez deň už bude malá, len prechodne zväčšená oblačnosť, a to najmä v Banskobystrickom kraji. Zriedkavo nie sú vylúčené slabé prehánky. Teplota vystúpi na 21 až 26 stupňov. Na východe Slovenska bude zajtra najmenej oblačnosti, tu má byť prevažne slnečno, možno okolo poludnia sa niekde vytvorí malá kopovitá oblačnosť. Teplota tu vystúpi na 21 až 26 stupňov. Ak si užívate predĺžený víkend na horách, tak sa zajtra môžete spoľahnúť na pokojné počasie. Na oblohe bude zväčša len malá oblačnosť, z rána rátajte na podhorí s lokálnou hmlou. Vo výške 1500 metrov sa oteplí na 14 stupňov. Tlak vzduchu zostáva zajtra ustálený. Slnko vychádza o 6:29 a zapadá zhruba o 19. hodine. Nedeľa prinesie polooblačné až oblačné počasie. Ak sa vyskytnú slabé zrážky, tak len ojedinele a oteplí sa na 20 až 28 stupňov. V pondelok bude ešte teplejšie, od 24 do 30 stupňov. Cez deň bude tiež prevažne polooblačno s možnosťou výskytu slabých zrážok, najmä vo východnej polovici. V utorok nás čaká už viac oblačnosti a najmä v západnej polovici aj dážď alebo prehánky, ojedinele aj búrky. Pričom teplota vystúpi na 21 až 27 stupňov. V stredu bude podobne, ale zrážky ubudnú a teplota zostane v rozmedzi od 21 do 27 stupňov. Dnes ráno sa opäť tvorili lokálne hmly. Asi najhustejšie ste nám poslali zo záhoria. Popoludní sa tam však vyčasilo a oteplilo na 23 stupňov. V Rohožníku bolo podľa Martina ideálne počasie na rybačku, ale vybral si miesto radšej v tieni, keďže popoludní vyskočila teplota na letných 25 stupňov. Počasie dnes prijalo aj turistom na horách. Krásny slnečný pozdrav zo Zeleného plesa nám poslala Ľubomíra. Sviatok sa vydaril a zdá sa, že aj víkend bude fajn. Ja vám želám príjemný večer a dovidenia zajtra.